Takže čaute ľudia, vítam vás u nového videa a ideme si zahrať Night in the Forest. Uvidíme, kto bude so mnou chcieť hrať. Tu sa postavím a možno pôjdem aj sám. Nechcem ísť úplne sám, ale skúsim ísť sem do tohto týmu, lebo je to veľmi dobrý tím. Ale tak idem sám, nevadí. Tak si ideme pekne zahrať veľmi dobrý Night in the Forest. Uvidíme, koľko prežijem dní. Môj rekord bol 55, lebo sa nám proste hásol oheň a... Väčšinou je to tak, že ja sa vždy starám o jedlo, ale niekto sa môže starať a niekto iný sa stará o drevo. Ale keďže som teraz sám, tak sa musím starať o obidve. Potom mi napíšte prosím vás do komentárov, či by ste chceli si so mnou zahrať Steel Brainrot. Ozvite sa mi prosím vás do komentárov, tam mi napíšte váš name tag na Roblox, Brawl Stars, FC Mobile, hocičo. A ja si vás pridám a kľudne môžeme si zahrať niekedy. A potom vám tu vašu presnú vec, aby ste mi to vedeli poslať do komentárov alebo kľudne pod videom, neviem kde chcete. Bude to veľmi dobré podľa mňa, lebo som si povedal, že chcem točiť videá. Že som točil také trápne videá, no. Proste, že nič viac to nebolo, proste bolo to hrozné. Som doslova povedal, že nebolo tam dobrá tá scéna, nebolo dobre urobené nič, čo som rozprával alebo tak, ale snažím sa to nejak zmeniť, lebo predtým som natáčal len také blbosti, ako že som tam ochutnal niečo a tak, že som vydal čo len 7 videí denne, čo je chyba podľa mňa, ale to vôbec nevadí, takže môžeme kľudne. A teraz už budem natáčať kvalitnejšie videá v lepšom zmysle, lebo budem si šetriť na nový komp, na počítač, ktorý chcem, ktorý si musím zarobiť, aby som mal na ňo. Takže budem sa snažiť to natáčať všetko tak, ako aby sa vám to páčilo. A ty čo robíš? Máme už aj Wolfpad, čo je veľmi dobré. A ja som veľmi rád. Mám najlepšia úloha, ktorú robím furt a ma to baví veľmi moc. Tak dám to sem. Položím to sem. Dobre. Idem na to. Po decko by som mohol ísť. Pokýda ideme. Alebo nejdeme. Ideme si ešte otvoriť tam tú čestku. To vidím v diaľke. Mohlo by to byť veľmi dobrá čestka. Áno, je tu táto tu. Potrebovala by som Stronex, lebo Stronex je proste mega dobrý. Keď máte Stronex, máte výhru. Automaticky. Zrobíte všetky stromy, dáte to do ohňa a máte proste všetko. V pohode. V chile. Takže prosím. Stronex, spadneš z čestky, prosím. Okay. Tu je som tu mäsko, idem ešte po drevo nejaké. Tu máme drevo. Niekedy mám taký divný štýl, že proste nejem nič, až keď mám hunger, no tak si jem proste jedno mäso a idem preč. A je to chyba podľa mňa, lebo keď to budeme robiť, tak rýchlo umriem. Ale že veľmi rýchlo. Čo to je? Kámo, what the fuck? To je nejaká píla. Aha, a ja som už hladný, ale what the fuck, to je divné. Okej, čo som vôbec nečakal, a čo je tu? Vlčík, okej, idem preč.
dal by som si nejaké mäsko rád, ale nemám. Je to strašne zabukované, neviem prečo. Ale môžem zjesť. Mňam. Tak idem to preskúmať teda. Dúfam, že neumiem čo skúvať, lebo video končí vtedy, kým neumiem. A dúfam, že neumiem. Takže nemusel by som, ale nevadí. Akože nemám nič. Ok, potrebujem oheň. Čiže je to také, no idem na to. Aha, môžem dneska tradovať vlastne, ale tak idem do tohto, do ohňa. Drevko. Bum. Bunny food. Úcek si zoberiem. Úcek. Bum. A ešte si zoberiem herik. OK. Teraz sa môžem nakopať. Mňam. Ideme preskúmávať. Nájsť jedlo. Máme dosť. Zabil som volčíka, tak doniesieme 15 jedla. No, asi nie, lebo idem teraz od tohto. A tie chatky, v tých chatkách sú proste dobré veci. Tu sú 2 stoličky, vždycky. Jedna stolička, je tu furt. Aj čestka. Čo by sa nám hodilo, ale brutálne. Levíku na boje. Keď otvárame čestku, prosím, nevpadne niečo dobré. Ok, bandáž je v pohode, je to proste v čile. Keby som náhodou mal málo, tak sa dohylujem. Boli tu len 3 chatky, čo som nečakal. Myslel som, že bude viac. No, ale to už úplne jedno. Tu máme nejakého typka, tu je včela. Kľudne môžeme zapnúť aj Minecraft, alebo ja neviem, veď. Napíšte mi do komentárov, čo by ste chceli vidieť, rôzne. Reagovať môžem napríklad, to je úplne jedno, čo mám robiť. Úplne jedno. Čiže budeme robiť to, čo vy napíšete do komentu. A ja idem naspäť. Čiže ešte tu zoberiem uhlie. Lebo viem, že tam je, lebo to je klasika, zoberiem ešte nejaké mäso, že tu tých vlkov tak veľa. Potom, hopa! 3, bum, berem. Idem naspäť do kempu a dneska by tam nemali byť kultisti, či? Ale nie, dneska nebudú. 6, 7. Máme celkom dosť mäska, ale nebudem pochybovať, lebo čo je veľa, to je málo. Čo je veľa, to je málo. Nie? Ja si myslím, že hej. Idem sa ešte pozrieť, či je niečo v tejto chatke, ale myslím si, že nie je to ešte toto, keď zoberiem. Ale v chatke už nič nie je. Áno, to je kanister. Tak. To je fakt kadibúdka? Si robíš srandu, nie? Tak to som akože ešte nikdy nevidel, že by som videl kadibúdku. To som nevidel ešte. Čo je Stronghold?
Tam neviem, či pôjdem, lebo nie som na to moc pripravený, ale... Ježiš, poďme, hopa, zabijem ťa. Na tu máš. Poďte ty kušov mač. Čo? Halloween? To je karneval. Ty vole. Kamo, to čo je karneval? Asi, lebo to bol taký ten zvuk z toho karnevalu, lebo... To viem, no to je mega geniálne. Ešte sa to vyskytlo vtedy. A ešte tesne to je. Prosím, uvedám armor. Pohode. Není to najlepšie. Ani najhoršie. Je to proste zlatý, stredný mid. Proste by som povedal. Je to proste mid. Tak idem pekne ku svojom. Idem pekne naspäť. Alebo idem ešte po decko radšej. Lebo dieťa potrebujeme na dni. Tam som bol. Nechcem ísť ešte tam do toho, do tej blbostičky. Poď sa vlčík. Ale chcem všetkých tak nahitovať, že by bolo proste a potom ešte tam skočil s tou. Ideme tam, bum. Dieťa, Česká, ešte Česká je dôležitejšia než dieťa, teda čo. Ok, flashlight, čo je mega dobré, lebo flashlight je celkom v pohode zbraň, teda. Bože, ja som retard. No, flashlight je veľmi dobré, lebo keď máš flashlightu, no tak si vlastne dokáže svietiť, nebude na teba útočiť, lebo to asi každý vie. Ale je to proste mega dobrá. Je to proste mega veľmi dobré, že sa tu pozriem. Dneska majú úplne kultisti, čiže nie som s tým ideálne najlepšie, lebo pozrite sa bum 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 bum. Ok, dáme si cooking, mňam. A ideme sa pripraviť, či dneska nejdu? Dneska nejdu. Ok, v Chile máme 20 dreví. Šrobíkov, tak by sme mohli vykraftiť posteľ. Tu počkaj, ja musím spesť cez ten stan, že on tam nemôže ísť. Ok, ideme pekne na lov. No. Nighty Night in Forest je veľmi dobrá hra, ktorú si môžeš zahrať všade na Robloxe proste a hrá to veľa ľudí. Tak veľa, no. Dokopy, lebo tu, keď Robloxu počíta tak, že zapneš. Čo ti dáva? Ja chcem, že bra, kamo už dáva? Jo. Mám to. Kľud. Stavím asi 2 dní zabiť mamuta. Ok, už má polovicu dole. Ok, mamut má veľmi dobré, to lebo máte žeba, nie?
Okej, ludzie, už som